Ako to mám vám povedať? Prečo bola dvojmesačná prestávka? Poďme na to. Čo? Preto bola prestávka, lebo nestiel som natáčať aj na dve kanály. Robil som reakcie na nový Plue Millions kanál. To trebalo urobiť. Potom proste hrozne veľa bolo už na mňa. A ja som natáčal skoro každý deň a to na nový, na tento, to ma už začalo nebaviť. Prišiel som tomu a odtedy som natočil nejaké 2 diely toho, ako staviam ten dom, lebo ten dom som staval, ale nedokončil som, lebo sa mi smazal ten svet, ktorý som ja mal. Ten najlepší svet, ktorý som ja mal, mi niekto smazal. Proste mi to smazali. Neviem prečo a neviem kto. Ale proste potom sa mi to nejako vymotalo. A ja som potom dal videá nejaké, že ja už ani neviem aké videá, ale potom to viem, že už mesiac som nevidel nové video a to je posledné video bolo, že najväčší projekt nikdy taký nikto neurobil, alebo tak som to nejako nazval. A potom som si povedal, že bude 2 týždne prestávka, ale z 2 týždňov sa to pretiahlo na 2 mesiace, ani to neviem prečo. Proste som sa rozhodol, že keď už príde aj škola a tak nebudem už natáčať veľmi a tak. Na ten Plue Millions som natáčal, aj natáčam, práve teraz nenatáčam, lebo už mám veľmi veľa videí, ktoré sú tam pretočené, ktoré mám a budú sa vychádzať úplne, že niekedy úplne niektoré ešte aj také staré sú tam, kde som nemal ani toto ostrihané tak dobre. Toto som mal na núku, zadu som to nechal a teraz si rozhodujem, že budem mať možno mulet, neviem, ale chcel by som. No a to som vravel, že tak urobím si prestávku na mesačnú na tom hlavnom kanáli Pex Mobil Roblox 7234. No a proste sa to nejako stalo a ja som za ten čas robil nemálo roboty. Ako každý viete, tak som bol na Tudinciach a tak, čo? Tak príď sem. Ale stolička. Tak som bol na Tudince, potom som bol inde. Tak. Bol som v Tudincach, sadili sme, to som pravil už aj na druhom novom kanáli. A teraz som sa rozhodol, že možno robím aj taký kanál, kde budeme reagovať možno so mojím bratom na youtuberov, na takých youtuberov, ktorí poznám ako Fisi, Pokec, Tari a neviem aký. A také, ale nerob! Lebo viem oni. No a že sme veľa cestovali a sadili sme všetko možné, že? Hej! Dobre. Takže tak, všetko sme robili na to, aby ste boli radi, aby ste mali videá dobré, že? A môj brat na tom jednom videu, kde som reagoval na Pokeca, mi tam na tom novom kanáli ma zakryl a to mám, no zakryl mi tvár, že samo. A to nebolo ani plánovanie, ani nič. Ja som si reagoval na Pokeca, že budeme ísť reakciu natočiť, ústať, keď som ešte bol. A on tam prišiel, zatvoril dvere a prišiel ku mne na posteľ a zakryl mi tvár. A potom sme ešte to urobili, takže ešte budú nejaké tie krátke shorty možno a tak. A urobili sme aj krátky short, som urobil o tom, ako ma daddy zakryl, keď som reagoval na Pokeca, takže tak. No a proste neľutujem toho, že som mal prestávku 2-mesačnú na tom kanáli, lebo som hrozne veľa vecí urobil a tak. Veľa mi to aj pomohlo k tomu, aby som mohol plánovať tieto videá. Ten druhý kanál je preto som to aj urobil, aby ste
nevideli len na tie videá, kde sú hory a tak, ale aj tie, čo sú skutočné, aj stovky a také. Hrali sme tam veľa sloviek. Prestaň. Keď ťa poviem, mame, už si povedaný. Nie. Ma nezajímaš. No, a proste, je to dobré mať 2 kanály. Ja som mal 3 kanály, ale jeden sa mi zmazal, takže mám 2 kanály. A neľutujem toho, že som urobil 2-mesačnú prestávku, lebo sa mi to oplatilo, všetko sa mi naučilo a tak. A dúfam, že sa už tešíte na nové videjka, ktoré budú vychádzať. A ja sa veľmi teším. Prestaň. Ja sa veľmi teším na vás, na tie nové komentáre, možno sľadnutia, ktoré budú na tom mojom singlu dobrom, na mojom dobrom kanáli. Takže ja sa veľmi teším. Veľmi. No tak. A je to tak. A hoďte to piči. Samo, prestaň, čo ťa poviem. Ale inak Dobre, pýtajú takže sa- veľmi sa veľa tie veci stalo. Kúpili sme bicykel, kúpili sme potom auto nové, potom sme, čo ešte bolo? Záhrada je veľmi dobrá, semiaky nie sú dobré, lebo sme to vykopali, ale nie sú dobré, takže to není nič, ale inak paradajky, všetko tekvice, patisony sú veľmi, papričky, štiplové, Carolina Reaper je najlepšia a najštiplavejšia, takže si to určite nedávate pre malých ako ja, alebo samo, určite to je, ale pre sama to nie je a preto som mu to nedal, ale keby nebolo ChatGPT, čo mi to povie, tak som mu to dal, ale radšej som mu to nedal, aby ste nemuseli to vidieť, ako bude trpeť, lebo ja som trpel dosť a ja som nevidel ani oči a tak. Teraz som ako robota, ale mňa to nezajíma a tak. No a samozrejme ani nestíha rozumieť, čo mu vravím a tak, že? Ty ani nevieš, ty si len taký nič. No dobre, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odberačka a toto bolo po 2 mesiacoch nové video. Mám už pretočené nejaké 4-5 videí, ktoré aj mám. Sú to 2 hry a nejaké 3-4 nejaké skutočné schovky a tak. Ale tak, nebudem to predbiehať. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odberačka a čau. Ja už prídem.